Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, pani Ashton, kolegyne, kolegovia. Chcela by som sa poďakovať takisto Richardovi Howittovi za vynikajúcu správu, ktorú predkladá. Chcela by som možno zdôrazniť to, že ak hovoríme dnes o ľudských právach vo svete a ak hovoríme aj o politike Európskej únie v tejto oblasti, okrem tých najzákladnejších, ktoré všetky tu už boli spomenuté, mali by sme v kontexte ľudských práv hovoriť aj o sociálnych právach. Samozrejme, že sociálne práva vnímam ja osobne ako základné práva obyvateľov a budem sa veľmi snažiť, aby aj boli hlboko zakorenené v správe o dodržiavaní základných práv, pretože som spravodajkyňou, ale takisto by som očakávala, keby sme dôraz práve teraz v časoch hospodárskej a ekonomickej krízy, v časoch, keď sú tu kritizovaní legálni migranti, ale aj ilegálni migranti, ktorí prichádzajú do Európskej únie práve častokrát z ekonomických a sociálnych dôvodov, aby sme problematiku ochrany sociálnych práv takisto zakotvili nielen do už spomínanej správy, ale aby sme ju zakotvili aj do všetkých politík, ktoré Európska únia má. Ďakujem pekne.